Zem a vek ani nie je mesačník, ako skôr 148-stranová kniha. Už 10 rokov v ňom píšu tí najuznávanejší autori. Nenechali sa kúpiť ani zastaviť policajnými raziami a politickými procesmi. Ale bez vášho predplatného sa mu už prežiť nepodarí. Sme vám nesmierne vďační, že podržíte najvplyvnejší slobodný mesačník na Slovensku. Časopis Zem a vek by nemal zaniknúť najmä preto, lebo patrí k jednému z mála slovenských médií, v ktorých sa nezabíja pravda, ako to svojho času povedal John Swinton. A preto si myslím, že jeho miesto je na slovenskej mediálnej scéne ďalej potrebné. Pokiaľ sa nenájde ďalšie médium, ktoré by mohlo prevziať jeho funkcie, ale určite to nebudú mainstreamové médiá. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Vážení televízni diváci ZVTV, pozývam vás na ďalšie vydanie dialogov našej televízie a vítam vzácneho hostia a ním nie je nik iný ako doktor Harabin. Dobrý deň, pozdravujem vás v štúdiu aj všetkých divákov ZVTV. Ďakujeme. Pán doktor, dnes sme si pripravili veľmi zaujímavé dve témy a myslím, že divákov budú zaujímať, pretože sa týkajú napätia medzi angloamerickým svetom a novým svetom vedením Ruskom. Čo k nám k tejto téme môžete povedať? Hneď na úvod treba povedať, že udalosti na Ukrajine to je dnes, dá sa skutočne konštatovať, najpalčivejšia téma nielen v Európe, ale aj vo svete. Ona sa samozrejme dotýka aj nás, pretože my ako Slovensko sme rovnako susedom Ukrajiny ako Rusko. Všetci vieme, že celá tá akcia bola de facto dlhodobo pripravovaná a spustená Američanmi a Britmi, ktorí používajú Ukrajinu cieľavedome ako určitý fašistické monštrum proti Rusku. Slovensko je ako súčasťou Západu a NATO, ale my ako nemôžeme zabúdať na to, že väčšina slovenského národa je proti akejkoľvek vojne, proti akejkoľvek agresii. Navyše my sme slovanský národ. Slováci považujú Rusov za bratský národ. To je ako nesporné, na rozdiel od súčasnej skorumpovanej vazalskej lokálskej vlády, ktorá je marionetkou a nástrojom nadnárodných štruktúr. No, nemôžem nepripomenúť aj to, že nás s Rusmi spája spoločná história, kultúra, mentalita. Nakoniec sloboda prišla z Ruska vďaka hrdinstvu Červenej armády a preto Slováci si úctia a vážia bratský ruský národ a vzdávajú mu hold aj pri pamätníkoch. No, žiaľ, sme súčasťou geopolitických hier, kedy teda prebieha ostrý boj medzi anglosaským alebo angloamerickým svetom a novým svetom vedeným Ruskou federáciou a trpezlivou politikou Vladimíra Putina.
Tento stret treba charakterizovať takto, že civilizácia anglosaská, vedená teraz a pod dominanciou USA, je založená na agresívnej politike. Je založená na zotročovaní jedného národa druhým národom. Je založená na nerovnoprávnych vzťahov. Jej, by som povedal, štandardným spôsobom výkonu v rámci medzinárodnoprávnych vzťahov sú metódy nátlaku, vydierania, príkazov, rozkazov a navyše dvojakého prístupu k dodržiavaniu noriem medzinárodného práva. Keď nám to vyhovuje, v poriadku. Keď nám to nevyhovuje, neplatí pre nás žiadne právo. Tak samozrejme, že ako dlhoročný sudca, teda s praxou na okrese, na kraji, na najvyššom súde, ale aj s praxou respektíve skúsenosťami na poste ministra spravodlivosti, podpredsedu vlády. Hej, musím povedať, že ma to vysoko ako znepokojuje a trápi, pretože keď sa právo nedodržiava, tak čo nastupuje? Nastupuje chaos, sila, agresivita a samozrejme konflikty. No áno, teraz by som vás skočil do reči, ak dovolíte, že teraz to vyhlásenie pre noviny Zeit pani Merkelovej, ktorá hovorila, že teda Minské dohody sa podpisovali a tvorili len kvôli tomu, aby sa mohli pripraviť vojska Ukrajiny na nejakým spôsobom na ten vstup ruských vojsk do toho. Čiže to je klamstvo par excellence v priamom prenose. A naše médiá presne, naše médiá to úplne odignorovali. No ale dobre, že ste to spomenuli, pretože vo vzťahu k tomu treba povedať viacero momentov. Tak to, čo som už konštatoval, že to je ich prístup k medzinárodnému právu a dodržiavaniu medzinárodných záväzkov. A my pritom vieme, že Veľká Británia, teda Nemecko a Francúzsko boli garantmi dodržiavania Minských dohôd a od Minských dohôd sa v podstate odvíja ďalší vývoj. A to naše médiá tiež zamlčali, že ani Ukrajina, konec koncom Porošenko to predtým konštatoval, že jeho nič nezaväzovalo pri podpise týchto Minských dohôd. Došlo k zavraždeniu vyše 14 000 civilistov na Ukrajine, prevažne ruskojazyčných. Navyše došlo k zakazu ruského jazyka. Viete si predstaviť, tam je 52% Rusov. Keby na Slovensku my sme zakázali používanie maďarského jazyka, čo by Európska únia v tomto smere robila. A vo vzťahu k tomu, keď sú poškodení Rusi, tak ako sa nič nedialo a Merkelová tým ale ukázala skutočne aj to, že politikom tohto typu nie je možné veriť. Vo vzťahu k tejto okolnosti sa dá povedať aj to. Vyzývajú Rusko na nejaké rokovania. Ale s kým? S kým má prezident Ruskej federácie Vladimír Vladimirovič Putin rokovať, keď je rokoval, dôveroval, aby konflikt neprerastol do vojenskej roviny a oni namiesto toho, aby dodržali a aby Merkelová kontrolovala dodržiavanie, ona mlčala a teraz povie, že mlčala preto, aby Ukrajinci mohli byť vyzbrojení. Na úkor koho? Celý čas tá politika falošná farizejská Európskej únie bola v tom smere, keď na Ukrajine pestovali
určitý rezultát v tom smere, že buď budete Európa, alebo budete Rusko. Čiže v podstate už 10-20 rokov ich vychovávali k tomu, že musia byť územím antiruská. A pritom vieme, aké boli dohody v 91. roku pri rozpustení Varšavskej zmluvy a tak ďalej. Čiže zo strany Ruska a Vladimíra Putina v podstate to už bol spustenie operácie špeciálnej vojenskej vo februári. To už bol vynútený krok, keď chcel hájiť záujmy a bezpečnosť Ruska. Jednoducho už to nebolo možné teda tolerovať, pretože by ohrozil bezpečnosť aj a integritu Ruskej federácie. Veď nakoniec vidíme, aké množstvo zbraní tam je koncentrované na Ukrajine. Stačí zo pár údajov. U nás presne, ako ste povedali, médiá zamlčavajú všetko. Veď za mesiac je zničených 5000 rakiet Ukrajiny. Už Amerika začína kričať, že oni nestačia dodávať, pretože 5000 a oni ročne vyrobia len 9000 rakiet. Posledne, za posledných 20 dní padla v podstate 16. poľská divízia, kde Poliaci organizovali pohreb 1200 vojakov. Napríklad. O tom sa tu všetko, vôbec o ničom sa jednoducho nehovorí. No, na druhej strane treba povedať aj to, že už sa sprítomňujú hlasy, ako napríklad Borel povedal, že ako my musíme myslieť aj na vlastnú bezpečnosť, pretože všetky sklady de facto už vyprázdnili. Otázka je aj v tom, že sú to 20-30 ročné zbrane. Už sa sprítomnili informácie, že na čiernom trhu v Ukrajine tie zbrane Ukrajinci, ukronacisti predávajú do Afriky a zarábajú na tom. Ukrajincom dodávajú aj nové typy zbraní, ale iba na vyskúšanie. Preto často sa stáva čo? Stáva sa to, že oni skúšajú tieto zbranie ako prototypy a potom si to púšťajú de facto z neznalosti a z nepredvídania reakcie týchto prototypov zbraní do svojich obytných štvrtí. No, celé to svedčí len o tom, že tu je skorumpovaná fašistická kievská chunta, ktorá zatiahla a použila ukrajinský národ v bratovražednom slovanskom konflikte. To je celá tragédia. A my v tejto spojitosti si musíme uvedomiť, nie je pravdou, že by vznikali vojny preto, že ľudia sú zlí. To je totálna lož. To je len masová propaganda na ospravedlnenie tohto akože teraz prebiehajúceho konfliktu. Prečo vznikajú vojny? No, vojny vznikajú preto, lebo tu je motiv na získanie moci, na získanie peňazí a tým pádom je premyslené organizovanie cudzými mocnosťami a ich špeciálnymi službami vyvolávanie konfliktov. A na Ukrajine to je typický prípad prípravy na vojnu s Ruskom. Mm-hmm. Čiže, hovorím, veľmi malý priestor sa dáva v médiách, veľmi skreslený priestor. Sledovali sme, že Ruská federácia bombardovala Kyjev, padlo tam 100 rakiet, 2 mŕtvi a na druhý deň som sa dozvedel v televíznych novinách slovenských, že tam prebieha genocída. 2 mŕtvi, 100 rakiet. Takže iná genocída bola, keď Američania bombardovali Irak a podobne. No, Srbsko. Správne to pripomínate, doslova išlo o vraždenie Srbov za účasti aj slovenskej vlády, aj za účasti Českej republiky. Ten Zeman, ktorý teraz chválí Zelenského, dáva mu vyznamenanie, vtedy hovoril o humanitárnom bombardovaní Srbov. Vidíte, jak sa veci
veci ukazujú na povrch, ktoré boli dovtedy v skrytej podobe. Jak sa napríklad český prezident Zeman zhodol na potrebe vraždenia Srbov a teraz v podstate akceptuje aj Zelenského fašistickú, ukronacistickú politiku. Prekvapuje niekoho to, že v Nemecku príjmu v parlamente Bundestagu rezolúciu, ktorá hovorí, že na Ukrajine ide o genocídu podobnú hladomoru na Ukrajine. Ten parlament, z ktorého vzýšla moc Hitlera na vraždenie Slovanov, genocídu Slovanov, lebo zahynulo minimálne 27 miliónov Rusov, pritom 20 miliónov civilistov, iba 7 miliónov a niečo vyššie bolo vojakov, ostatní boli civilisti. Ten Bundestag, ktorého štát pod vedením Hitlera robil holokaust. A ten ide v rámci deformácie histórie hovoriť o genocíde na Ukrajine. A kde bol ten parlament, a kde bola Merkelová, keď, ako sme spomínali, vraždili na Donbase civilistov. Čiže presne tak, ako hovoríte. A toto je tá ich farizejská, falošná politika. Už nehovoriac o tom, že ide o nástup fašizmu, nie len na Ukrajine. Ale vidíte, že sú fašistické prejavy aj vo východnej Európe, aj v západnej Európe. Veď sa búrajú pomníky, ktoré boli postavené ako hold a poďakovanie ruským vojakom Červenej armády. Keď sa do funkcií v riadiacich štruktúrach Európskej únie alebo aj jednotlivých členských štátov európskych dostávajú pohrobkovia fašistov. Veď Kalaj, tá v Estonsku premiérka, však to je ako starý otec v fašistických štruktúrách Estonska. Duda. Však jeho starý otec bol osobný priateľ Banderu a robil mu ochranku. Tusk. Starý otec slúžil nie v poľskej armáde v 39. Priamo vo Wehrmachte slúžil. Von Leyen, starý otec fašistických štruktúrach v Česku. Scholz. Jeho starý otec, Gruppenführer na Ukrajine, učil Ukrajincov vraždiť Rusov, Poliakov, Židov a Cigánov. A ešte 3 ministri nemeckej vlády. Myslím, že aj Baerbock a obrany sú. Čiže tu treba vnímať udalosti na Ukrajine ako určitú odplatu a revanš voči Slovanom za to, že vyhrali vojnu s Nemeckom. A preto je dôležité, že aj my, Slováci, nemôžeme sa dopustiť toho, aby sme pripustili zotrvanie a zachovanie fašizmu na Ukrajine.